ako Bača pasie ovce a opäť príde obrovské auto, nejak vystúpi chlapík, oblek, ako keď strelí kvalitný naozaj svetovej značky a hovorí mu, Bača, dobrý deň. Že dobrý deň. Bača, keď vám poviem, koľko máte oviec, dáte mi jednu. Bača, tak dám. Chlapík vyťahne satelit, taký dážniček, rozloží strieborný. Podľa laptopu to našteluje presne. Zoskenuje oblasť, hovorí, máte 397 oviec. Už pravda je, no ber si jednu. Tak chlapík zdvihne, berie do auta a mu hovorí, počúvaj môj synak, a keď ja uhádnem, kto si ty, vrátiš mi to zviera. On hovorí, no dobre, ty si americký poradca slovenskej vlády. No pravda, ako si vedel? No pozri, prišiel si, nikto ťa nevolal. Dávaš mi odpovede, ktoré dávno poznám, a to, čo dávaš do auta, je môj Dunčo. Ha, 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 ha.